Lenka sa rozhodla ísť na hrebeňovku Malej Fatry, ale na túru si vzala mestský batoh. Už po prvej hodine cítila, ako jej ramienka tlačia ramená a celý chrbát je mokrý od potu. Jej priatelia ju upozornili, že jej batoh nie je určený na takéto túry, no trvala na svojom. Počas cesty museli neustále zastavovať, aby si mohla upraviť popruhy, a nakoniec jej kamaráti museli niesť časť jej vecí. Po návrate si Lenka kúpila turistický batoh s vystuženým chrbtom a bedrovým pásom. Ponaučenie: na túry používaj kvalitný batoh s ergonomickým dizajnom. Správny výber znižuje záťaž na chrbát a zvyšuje komfort. Ak nesleduješ môj profil, pravdepodobne už nebudeš počuť ďalší príbeh. Ale ak áno, tak zanechaj srdiečko a buď pevnou súčasťou hrdej komunity Slovákov.